Od roku društve Taras Ševčenko u Ďorďove vypatral, jak i u väčšiny našich društvoch. Sekciji robili spram preporučenia krizného štábu. So pretarhovaniami robili sme do polovku marca, vecka sme pretarhli, pa već sme počali u septembru robiť i tu polovkom novembra sme znova pretarhli za zrobotu. Veľi projekty nerealizovani, ta prave vyvolanie bolo dze preunapriamiť sredstva. Medzi tým u društve našli rješenje i za tu situaciju. Opština nam sredstva, ktoré sme dostali po projektoch, co sme konkurovali, prenamenjala nam sredstva, znači za budovateljni čas adaptaciju objekta. I za nabavku opremi. Na schádzky upravného odboru družstva dohvarené, že by še zo sredstvoch, ktorí prerozpodelení zo projektoch, kúpelo techničnú opremu i časť národného obliečiva za folklórnej sekcii. Veľká časť peniežu bude unapriamená na zameňovanie oblakoch, že by še starý drevený zamenilo so súčasnýma PVC oblakami. Ešte še nezna, jak bude vypatrať idúci rok. Tato period Ďurďovčania chasnujú za adaptáciu v prostorioch družstva, že by ich členi mali co lepšie uslovia za daljšiu robotu. Planujeme znova skupštinu, znova plan roboti musíme napraviť, a jaka bude situacija, budeme provadzista, tak što budeme spravovať.